Ja som sa tak zamýšľal, že ktorý z reproduktorov z radu JBL je vhodnejší aj do extrémnejších podmienok. No a tento reproduktor to má dokonca aj v názve. Nesie označenie JBL Xtreme 4 a musím povedať, že na vašu partiu urobí dokonalý wow efekt. Vítajte pri sledovaní unboxingov JBL. V balení nájdeme návody, sprievodcu rýchlym štartom, adaptér, praktické pútko a samozrejme hlavnú hviezdu videa JBL Xtreme 4. generácie. Ja už som vám v úvode videa trošku vyspojloval toto praktické pútko, ktoré dostanete k JBL Xtreme 4. Tak jednak máme tu praktický otvárak na nápoje a okrem iného si takto ľahko viete zavesiť JBL Xtreme 4 či už na altánok, alebo na strom, alebo podobne, alebo taktiež cez rameno. A to vám už je aká plašička na medvede. Pútko na nosenie je naozaj robustné, oceňujem rýchlo upínacie karabinky v dolnej časti pútka a už aj vďaka jeho dizajnu budú okoloidúci vedieť, že máte radi kvalitnú hudbu. Vo vrchnej časti nájdete oranžové logo JBL a po boku označenie Xtreme 4. No a v hornej vnútornej časti máme ešte protišmikovú podložku, aby ste reproduktor hravo vedeli niesť či už na ramene alebo cez plece. Xtreme 4 nám oproti predchodcovi jemne pribrala. A to nie len na objeme, ale hlavne na funkciách. Kým Xtreme 3 vážila niečo málo pod 2 kg, Xtreme 4 váži niečo málo cez 2 kg. Ale ako sa hovorí, svaly sú ťažké a takéto jemné pribratie mu naozaj odpustíte. Najmä keď tuto máme ešte zväčšenú batériu. No a poďme sa pozrieť na dizajn. Konštrukcia je naozaj robustná a Xtreme 4 spoznáte najmä podľa týchto 4 nových výčnielkov, ktoré máme po oboch stranách. Čo sa týka spodnej strany reproduktora, tak táto plocha je omnoho väčšia a tým pádom lepšie drží na rôznych povrchoch. Oceňujem aj recyklované materiály, ktoré konštruktéri zvolili. Dokonca recyklovaná je aj táto tkanina a recyklované sú aj rôzne plasty na tomto zariadení. Ale čo nás okrem robustnosti zaujíma asi viac, je certifikácia IP67. 6 značí o tom, že zariadenie je úplne prachotesné a 7 nám hovorí o tom, že zariadenie môžeme ponoriť do vody do hĺbky 1 metra po dobu 30 minút. Čiže akákoľvek garden party, návšteva pláže alebo opekačka, aj keď vás prekvapí dážď, mu problém robiť nebude. Ovládanie je veľmi jednoduché. Vo vrchnej časti nájdeme 6 tlačidiel, pridávanie a uberanie hlasitosti, tlačidlo play, s ktorým si viete dvojklikom preskočiť skladbu a pri trojkliku sa vrátiť na predošlý song a pri jednom kliku pauznúť alebo spustiť skladbu. No a v druhom rade máme tlačidla na zapnutie a vypnutie zariadenia, na zapnutie Bluetoothu alebo na párovanie a potom tu máme ešte toto magické tlačidlo. Auracast. Tak tento názov si veľmi dobre zapamätajte, pretože pri nových JBL reproduktoroch sa s ním budete stretávať často. Vďaka tomuto magickému tlačidlu si viete prepojiť neobmedzené množstvo rôznych zariadení, slúchadiel a podobne a môžete si vďaka nemu robiť jednu veľkú party. A mám ďalšie dobré správy. Batéria v novom JBL Xtreme 4 je vymeniteľná. Budete na to potrebovať šrubovák a môžeme si to rovno aj takto narýchlo ukázať, ako sa to robí. Ja len zatiaľ, kým sa tu budem s týmto trápiť, poviem, že batéria má extrémnu výdrž. Oproti predchodcovi je brutálna, narastla o 60%. Batéria je inak identická s Partyboxom 320, ktorý vidíte aj za mnou. A výmena je úplne jednoduchá. 2 šruby, ja momentálne nemám nechty, takže si pomôžem centovou mincou. Šups, vyťahneme batériu, vymeníme. Inak musím povedať, že táto batéria sa dá dokúpiť aj v rámci originálneho príslušenstva v rámci JBL. A čo je ďalšia výhoda, tak takto jednoducho výmenou tejto batérie si viete zdvojnásobiť alebo strojnásobiť výdrž batérie. Stačí vám dokúpiť originálnu batériu JBL. Ešte dodám, že s funkciou Playtime Boost viete dostať ešte plusových 6 hodín prehrávania hudby. Playtime Boost je funkcia, ktorá zníži basové frekvencie a zvýši stredy a výšky, takže batéria reproduktora vydrží dlhšie. To je ideálne na použitie vo vonkajšom prostredí, kde človek aj tak tie basy veľmi nepočuje.
Nastavenie equalizera a zapnutie funkcie Playtime Boost viete nastaviť v aplikácii JBL Portable, v ktorej pre nás samotní vývojári pripravili viaceré módy equalizera. Na výber z týchto presetov vám aplikácia ponúka chillový mód, energetic, vocal, ktorý je výborný na počúvanie podcastov, a môj najobľúbenejší JBL Signature. Ak vám žiadny z uvedených nevyhovuje, môžete využiť aj custom mod, s ktorým si frekvencie nastavíte podľa seba. Do pozornosti ešte dáva možnosť urobiť si z dvoch reproduktorov aj stereo zážitok. Intuitívne kliknete na možnosť stereo group a pridáte druhé zariadenie. Poďme si posvietiť ešte na zvuk. Ten je naozaj masívny a nesie označenie JBL Pro Sound. Do pomerne kompaktného tela sa konštruktérom podarilo vložiť dva basové reproduktory, dva výkonné meniče a duálne pumpujúce JBL basové žiariče, takže dynamický a pohlcujúci zvuk je naozaj zaručený. 2x70 mm woofer pri napájaní zo siete poskytuje výkon 30 W a 2 20 mm tweetre zas výkon 20 W. Kombinovaný výkon pri napájaní zo siete je 100 W. V prípade napájania z batérie je výkon vypočítaný z 2x20 W woofera a 2x15 W tweetera, čo nám dá celkový výkon 70 W, frekvenčná odozva 44 Hz až 20 kHz. Umelá inteligencia AI Sound Boost sa postará o to, aby ste mali čo najlepší zvuk. Vie si napríklad na základe algoritmu analyzovať pohyby reproduktora, tlačí menič na jeho maximálne možnosti a zároveň využíva dynamický rozsah pre intenzívnejší zvuk. No v prvom rade vie byť takto reproduktor ešte hlasnejší, no aj v tej maximálnej úrovni hlasitosti to znižuje skreslenie a vy viac pociťujete tie basové tóny. Veď ozaj, poďme si urobiť taký malý test, kedy si vyskúšame pustiť pesničku najprv na 20 a potom na 50%. Poďme na to. Spúšťam pesničku. Teraz mám reproduktor približne na hlasitosti 20%. A teraz je na úrovni 50%. A naozaj ten zvuk je veľmi dobrý. Príjemné basy, aj keď si všimnete bočné basáky, klobúk dole. A pomaly sa dostávame do finále nášho unboxingu. Tento štýlový reproduktor si viem predstaviť na akejkoľvek záhradnej párty, na plážovej párty alebo opekačke v prírode. Presvedčili ma o tom hneď niektoré vychytávky. V prvom rade certifikácia IP67, praktický popruh, ktorý je vďaka otváraku na nápoje veľmi užitočný. Zaujala ma možnosť prepojenia reproduktorov, a to buď ako stereo reproduktorov alebo pomocou funkcie Auracast, kedy si môžete prepojiť neobmedzené množstvo zariadení. Inak tento reproduktor si viete prepojiť aj so svojím predchodcom Xtreme 3 a taktiež s ďalšími zariadeniami, ktoré majú v sebe funkciu Party Boost. Ďalšou dobrou správou je, že Xtreme 4 viete využiť aj ako powerbanku na váš smartfón, takže sa nemusíte bať, že prídete o svoj zdroj hudby. Veľmi ma potešila aj nová batéria v zariadení, jednak možnosť vymeniť si ju, ale taktiež aj samotná výdrž, ktorá vám poskytne zvuk na minimálne 24 hodín. Len pre zaujímavosť, ja som si tento reprak počas jeho testovania nenabíjal ani raz, a to som ho používal niekoľko dní v kuse. A čo na záver? Pokiaľ hľadáte ideálneho parťáka do vašej skupiny, ktorý vás navyše vždy poteší hudobnými zážitkami, nech sa páči JBL Xtreme 4. Vy ste sledovali unboxingy JBL, moje meno je Michal Čabaj. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odber, budeme veľmi radi. A pokiaľ máte nejaké doplnkové otázky, tak nech sa páči dole do komentárov. Vidíme sa na budúce. Ahoj!